indický tanec od Lindy Stasikovej. My už sme sa s Lindou trošku rozprávali, ale predsa ona vám to prezradí úplne sama. Čiže prečo práve indický tanec, Linda? To je prvá otázka. A akú tú tanečnú figúru nám predvedieš? No, otázka, že prečo práve indický tanec, to je tá veľmi dlho. Je to veľmi krásny tanec, veľmi krásne tanečné formy. A mňa to uchvatilo pred mnohými rokmi. Založila som si skupinu a snažím sa stále viac dostávať to do tej problematicky indických tancov. Je to fakt nádherné. Neviem to nejak rozumovo odôvodniť. A čo sa týka toho, čo budem teraz tancovať, bude to mudra. A mudra je taký poloklasický tanec. Je inšpirovaný severoindickým tancom katak, ale zároveň sú tam aj také troška modernejšie formy. Modernejšie nemyslím ako súčasné, ale novšie. My sme sa rozprávali o tom, ty si mi prezradila, že pre koho je určený, alebo pre koho bol kedysi určený v histórii tento tanec. Kedysi sa tancoval na severoindických dvoroch pre obveselenie samotného panovníka a jeho rodiny. Takže dnes budete panovníkmi všetci. Ďakujem pekne, nech sa páči. Linda Stasinková. Nech sa páči, indický program.
which means life. I win the countries, and that is why. They are my dear ones. O Krishna, I am Arjuna, the demon slayer and the preserver of Dharma. By what virtue shall I mutilate these bodies? Arjuna, my friend, the people who fail to understand the duties in the times of crisis are not valiant. To mercy the ones who have debauched truth and humanity is not merciful at all. That is cowardice. I remember the days of our childhood. Aham Tvam Sarvam.